Rozbehol som nový biznis a prišli mi prvé objednávky. Takto to celé prebieha. Zákazník mi pošle jeho konzolu a ja ju idem vyzdvihnúť. Tu mi prišla takáto krásna, vzácna 60 GB PlayStation 3. Má 4 USB porty, čítačku pamäťových kariet a dokáže natívne prehrávať PlayStation 2 hry. Takže poďme ju ešte viac vytuningovať. Najprv skontrolujem flash pamäť, či celý proces prebehne s nízkym rizikom. Všetko vyzerá byť v pohode, takže pečtem flash pamäť a počas tohto procesu sa modlím všetkým bohom, pretože ak nastane chyba, konzola sa vypne a ostane nefunkčná. Našťastie všetko prebehlo v poriadku. Teraz zoberiem moje gangsterské USB a nainštalujem custom firmware, ktorý dokáže prehrávať rôzne neoficiálne aplikácie. Nainštalujem webmana, cez ktorého optimalizujem konzolu, nastavím ventilátory, nech sa konzola neprehrieva a nech sa drží pod 70 stupňov Celzia a mením nastavenie, nech konzola nie je taká zaťažená. Ďalej nainštalujem PKGI, ale najprv ho musím nastaviť cez počítač, čiže pošlem do PS3 databázu, z ktorej má čerpať info a teraz keď zapnem aplikáciu, tak zákazník má prístup k viac ako 2000 hrám úplne zadarmo. Nakoniec ešte skopírujem krátke video tutoriály do PS3, nech zákazník vie, ako stiahovať hry a používať aplikácie. Nasleduje jeden autogram na faktúru, konzolu naspäť zabalím a ako správny podnikateľ Haribo cukriky musia byť. A v ten istý deň posielam späť. Moju službu nájdeš na oeshop.sk.